Tá myšlienka vznikla vlastne v roku 2022, a to na hraniciach vlastne Ukrajiny. Niekoľko zamestnancov z Mestského úradu sa vtedy zúčastnilo tej pomoci po napadnutí Ukrajiny Ruskom. A ten zážitok bol taký silný a emočný, že jednoducho sa vytvoril projekt, ktorý by nejakým spôsobom vytvoril aspoň na chvíľku vozvolenie v priestore tu u nás na pôde mesta. Priestor, kde sa všetci cítia prijatí. Inkluzívny a výborný festival, ktorý organizovali zvolenskí úradníci, bol tou nadprácou, ktorú sme jednoducho museli ohodnotiť. Spojenie ich činnosti v úrade a s mimoúradnou aktivitou, to je to, čo nás presvedčilo, že to stojí za nomináciu. Je to určite vybočenie z takej úradníckej rutiny. Je to pre nás aj team building. Mňa teraz napadlo, že aj úradník môže byť občiansky angažovaný, že aj úradníci sú len ľudia a sú v podstate, alebo sme súčasťou tejto spoločnosti. Aj my tu žijeme a nežijeme niekde na okraji spoločnosti, ale sme jeho súčasťou, že aj my chceme tú občiansku angažovanosť. Väčšinou sme sa schádzali po pracovnej dobe v podstate večerom a vždy sme z toho mali nesmiernú radosť. Pravidelne sme o tom rozprávali, veľmi dobrovoľne sme sa k tomu hlásili. Samozrejme, už sme v plnej príprave ďalšieho 3. ročníka, ktorý má sa vlastne uskutočniť v auguste tohto roku. A už nie je dvojdňový, ako bolo v prvom ročníku, ale trojdňový, čo sa stále vlastne ako keby navyšujeme tie aktivity a tie programy, ktoré ponúkame potom verejnosti. My tú ľudskosť tak bereme ako takú bežnú súčasť, ale ono to nie je obyčajné slovo. To slovo treba proste zmeniť na čin. A väčšinou na čin v prospech druhého. A to je asi tá ľudskosť, čo máme robiť. Ako nie sedieť stále, nie rozprávať o problémoch, ale urobiť niečo, aj to najmenšie pre niekoho, aby sme sa niekam posunuli a konečne vyjadrili možno tú ľudskosť.